Čaute ľudia, dneska vás tu vítam CCreper a ideme hrať vojnu. Vidíte? Tu je vojna ako Squid Game a ideme hrať. No, asi pôjdem tuto. No musel som zomrieť, ako vždy musím. No a teraz sme už sem. Mám takéto zbranie, som si kúpil za Robuxy. Takú mám, také. A tu mám oživenie. No dobre, ideme na to. Musíme zabiť ich. Bo je tu vojna, ako vidíte. A strieľajú tu oni po nás a my po nich. Dobre, pôjdem do ich. Tam oni majú a my máme tam. Tu je jeden. OK, zastrelil som ho. Druhého. OK, zabil ma. Dobre, nevadí. Dobre. Ideme zase na to. To je. No, ty si budete oči. No, neviem, to je, ale dobre. Ideme na to. Máme ešte aj túto. Takú máme ešte tam. Nech nestrieľajú po nás. No, bude to zle. To je náš. Červené sú naše. Tak. Čo je? Čo je také červené? Si čupnem. Netrafil som ho, ale kryjem sa. Aj kryjem. Môžem zomrieť. Dobre. Zabili ma zasa. A teraz pôjdem na väž. Tu väže. To je taká dobrá. Vidíte, takto. Tu také. OK, ideme. Musíme ich zabiť. Asi tak ľahkáme. Ideme snajpiť. Kde by mohol byť? Není. Za chvíľu spadnem. OK, nikto není. Tak idem. Opa. OK, dobre toto. Ja. OK, skúsim toto. Musím sa oživiť. Idem na tú vojnu. Ideme ich zabiť. Čo tu robiť, veď nemáš strieľači? Poď strieľať. Musím sa aj ja kryť. Pôjdem. Zabili našeho. Zabil. OK. Zasa ma zabili. No dobre, nevadí. Dobre, tak asi pôjdeme ku tým hráčom. Tak pôjdem ku ním. Tak, dobre. Ideme. Už sme sa teleportni a ideme ku ním. A ideme ich zabiť. Teraz sme proti červeným. Zasa ma zabili. No, zasa ma zabili. OK. Už ich ja teraz zabijem. Čo sú tu? Nestrieľa, super, dobre. Ja sa samozrejme kryjem. Nemyslím sa, ale... No, dobre. Zasa ma zabili. A teraz ich ja.
Teraz idem ako profík. Teraz idem za ním. Kde je ten? Či? Ten náš? Či? To je to. Toto je naša, vieš. Je to takto iný. Či? Není. To sem? Bože, to som nečakal. To som od neho nečakal. Dobre. Idem ja. To čo je? To tu robí. Čo je? Kde je? Keď sa to spavnú. OK, ideme. Ideme ich zabiť. Ale ne. Idem. Musím utekať do ich základne. Opa. Ešte som vám nepovedal, že je to Roblox. Ešte si môžem. No, ako neviem. Je to Roblox. A Roblox je celkom dobrá hra. Tiež je dobrá hra. Musím ísť tam do ich základne. OK. Nik nejde, dobre. Láhnem si. Majú vystrčený. Je niekto? Nejde, nik. Zastrelím to. Ja si zomrel. Zastrelil. Prebijem. OK. Zabil som ho. OK. Musím ho stať. OK. To je napínavý súboj. Tuto som ja dobrý. Tak už sa končí video, tak dneska určite bolo dobré video so mňou. Tak sa lúčim, tak čaute.